Čauky ľudia, takže vítam vás Lostík pri prvom videu na hru Shakes and Fidget a mám tu tak 5 svetov a ako prvý svet je s15.sfgame.cz, kde mám Onas.cz, level 146 5 epikov, však vidíte. V cechu Social Club Inc. Na Epic Weekend mi padlo toto. Áno. A neviem, či som tu dneska som tu chvíľku bol, ale ne tak dlho, tak poďme najprv do arenky. A proti nemu prehráme, lebo mám gitaru. A nevyhrali sme, jo. Dobre som ako neviem. Takže teraz neviem, či si všimli, ale dal som tam video na Team Fortress. A dvojku, a bol som tam spolu s Dasbo a podľa mňa to bolo v pohode. A počkaj, to som len kúkal, že čo máme v tuto? Nič. Počkaj, niečo môžem hodiť do hajzla. Včera som splachoval, fakt sorry. Príklad to. A potom sa presúvame na ďalší svet na S13, kde mám 119, Killxrel.cz. No neviem, aké tam boty, pozrieme sa. Ale zaj, tuto už mám 5. To si 4 som dal naraz. Fúha, na prvú šupu to bolo najlepšie. Ok, to mám lepšie, takže toto môžem zahodiť. Ok, dáme tu a idem, preklikneme sa na ďalší svet, na S13, kde máme Killxrel.cz, 119, Humagoži 11. Tu som si dal všetko, takže sorry. Ale dám si nejaký kratší quest, lebo nechcem čakať 10 minút. A 8 minút, no tento si dáme. Ok, presúvame sa ďalší svet na S6, kde mám Filer.cz 44, takže klikneme si hospodku. Neviem, kedy som tu bol naposledy. Kúkneme, čo je hospoda. Hospode, bože, to čo som dal. Kúkneme, oj, táto hulka nie je dobrá, nie je ani jedna. Fuj, to prdele. Tak, kúkneme sem, intku si kúpime zatiaľ takú, no to je onýčka, možno, že pod tým bude. Pod tým. Tík. No, takže toto nechcem, to si dám. A daj si to. Ok, kúkneme, čo je tu. No, toto som nekúkal, kúkal som tu. Ok, takže čo máme v cechu? Asi cechovný súboj proti Original Xany. Tam asi nesom ja. A som? Ale to čo nedá, áno. To som. A poď, aspoň dá. Aspoň som niečo hovoril. To sa počíta. Ok, takže prehrali sme. Flipy, počkaj, teraz tam... O nie. Som tu nebol tak často. Skúsim ísť do podzemka. Pirát temnovou... Skúsime takto. No, chýbalo a bol by dole. Ešte len 2 svety, takže neviem koľko točím. No, 3 minútky. Tak vyhral som a dáme si nejaký quest. Všetky postavy tu nemám, lebo mám fakt veľa, nechce sa mi hľadať. Ok, predstavme sa na zase s6.sfgame.cz, kde mám účet Mr. Konix, čo máme v pošte, no nikto ma sa otočil, nič. Je level 36 a nie som v cechu, takže ma môžete pozvať, ten epic. A čo máme tu na? Takže zatiaľ nič, sila 50, sila 56. No takže ani nechcem. Musíme ísť do podzemka. Počkaj, ale čo sa vylepším. Nemám vôbec ediky, ja niekde mám quest, takže to iba tak odkliknem. Flak. Máme običko, super. Tak, prosím sa zase na ten svet. Tu som mal, nič som tu nemal. Som pozeral. Či pozeral? Nepozeral. Ok, takže kam pôjdem? Fúha, ohňové lampel. Pán temno, no skúsim ho. Bude sranda.
O trošku chýbalo by bolo by dole. Jedna rana je dole. Ale ne. Kozelník určite. A nie, vár. Ktorý nás nedal. Sranda mi dal nás. Lebo my sme slabí jak žito. No, môžeme hodiť do vecka. No, počkaj, že ako vecko. No. A ešte jednu vec som chcel, že S23 je taká polonová, tak som si urobil účet. Lostík TV. Mám aj toto nič. No, dobre. Príde, už sa registrujem, už mi niekto ide po mne. A toto budem expiť, takže... No... To je vlastne tá istovka. Takže tak no, takže dúfam, že sa nebudete hnevať na to, prečo mám iba 90 goldov. Ja vlastne hentam mi oberú. A skúsime arenku. Ktorú asi nedáme. Dobre, tak dáme. A tie zvuky si fakt stišne, lebo to hučí ako starého Dindyho. Tak. A... Dáme si tu arenku. No, Bože, ja už som smakarený. Takže končí sa mi niekde taká najbližšia spotka. Tu no, to som sa ani nevylepšil. Lak. Au. Bolí ma ruka. A to je zle. To šťastie mám docela levný, takže ale nevylepším sa, toto si Ok, to mi za chvíľku končí spotka. A napíšem do komentárov, že aké hry mám ešte točiť. Viem, že som teraz taký, nie zachrypnutý, ale taký čudný, lebo točím prvýkrát, nie že prvýkrát, ale prvýkrát, už asi 10-krát točím, kámo. Ako v kanáloch. A vlastne tak napíšte mi, že akú hru mám točiť. Preskočiť. A skúsime za to jednu hĺbu. Surový hĺbič. No. Ok, ľudia, takže neviem, či pri tomto videu sa mám akože rozlúčiť. Lebo toto budem ešte expiť teraz a budem asi volať s Dazvom alebo Extreamom, neviem. A tak ja vám zavolám. Ja som debil, ty kokos. Ja vám zavolám, prisahám, ja vám zavolám. Ja som taký debil. Ja som debil. Ja som veľký debil. Fuck me, debil, fuck me. Ozaj, napíšte mi, že či mám točiť s facecamom, ale ja nebudem točiť facecamom. Bo neviem, nemám webku teraz, sa mi pokazila, spadla mi. A na filera si dám preč, tam nebudem hrať. Takže, čus Broňa. Čau, mere. A teraz bude asi tak speciál z Counter-Strike, neviem, či som to hovoril v... Jak sa to volá, neviem, či som to hovoril v tom videu na Team Fortress, to neviem. Ale keď áno, tak sorry. Ogólne, takže ja sa s vami lúčim a... Zdar, debila. Čus!